Hostem dalšího dílu podcastu magazínu Patriot, který tentokrát výjimečně natáčíme v Bratislavě, je manažer atletického mítinku Zlatá Tetra, pan Alfons Juk. Dobrý den. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie do vášho podcastu. Pane Juku, Tetra se koná už za pár dní, 28. května. Je to 63. ročník. Jak dlouho už u Tetry jste a jak se to vlastně stalo? Tak áno, som už vyše 20 rokov v tej, tak povediac, tej novej ére Tetry, keď je na výselni, keď chodia do Ostravy najväčšie hviezdy svetovej atletiky, keď sa jej darí a keď je v tých najvyšších možných kategóriách svetových mítingov. A stalo sa to veľmi jednoducho. Ja som so Zlatou Tetrou bol spojený aj predtým, ale len tak, dá sa povedať, v niektorých organizačných veciach som pomáhal, či už predchádzajúcej generácii, keďže mítingy PTS v Bratislave a Zlatá Tetra spolupracovali v 70. 80. rokoch, ešte pred vznikom profesionálnych okruhov atletických. Takže som poznal Zlatú Tetru, v niektorých veciach som potom neskôr pomáhal Janovi Slaninovi, ktorý viedol Tetru v 90. rokoch. Nuž a potom Jan Železný, ktorý začal spolupracovať s agentúrou, ktorá získala práva na Zlatú Tetru v počiatkoch nového tisícročia po roku 2000, ma ako keby identifikoval ako možného manažéra, odporučil ma a tak to celé vzniklo. V roku 2002 ešte sme aj s ďalším kolegom ako keby mali tú prácu rozdelenú, ale od roku 2003 je to už plne, tak povediac, v tej mojej réžii či taktovke, najmä čo sa týka zabezpečovania účasti zahraničných atletov. Každý takový meeting, předpokládám, má svoje lepší i horší časy, doby, kdy je na vrcholu, pak když se třeba až tak moc nedaří, protože třeba se nedaří tolik zajímavých výkonů. Řekněte, v jakém stavu dneska Tetra je, kde byste ji na tom žebříčku zařadil, ten další ročník, o kterém se budeme nejvíce bavit? Ja si myslím, že je na tom príslušnom vrchole, ktorý si môže dovoliť jednak, lebo hovoríme aj o financiách, o ekonomike. Takže to, čo si môže dovoliť, to, na čo má, tak tam je maximálne možne vysoko, darí sa jej, má skvelú infraštruktúru, má vynikajúci tím organizátorov skúsených v Ostrave a myslím si, že všetko vychádza. Treba možno ešte lepšie oslovovať tú aktuálnu skupinu fanúšikov, najmä z tej mladšej generácie, lebo vieme, že atletika dnes má ten problém, že zháňa fanúšikov z tej mladšej generácie, možno okolo 20 rokov, medzi 20 až 30. Tí starší sú jej verní. Takže z tohto pohľadu má Tetra na čom pracovať a snaží sa ponúkať dnes už, okrem tých hviezd svetovej atletiky, povedzme aj bohatý sprievodný program, lepšiu starostlivosť o divákov, tak aby prichádzali každoročne, bez toho, že by sa zaujímali o to, že kto štartuje, ale vedeli, že to je to podujatie, na ktorom nesmiem chýbať. Já si pamatuju, že v dobách, kdy jsem sledoval atletiku v televizi tak jsme často vítězili na těch největších závodech. Připomenu Jarmilu Kratochvílovou, Helenu Fibingerovou a další. Já vím, že i dneska máme šampiony. Nicméně, pokud se nepletu, není jich třeba tolik jako dřív. Není třeba to jeden z důvodů, proč hledáte fanoušky, proč třeba tolik lidí o atletice neví, že nevidí ten příklad těch vítězů, nebo to je jinak? Tak je to časť pravdy, istotne, to, čo spomínate, keďže dnes má česká atletika, povedzme, na tej najvyššej možnej úrovni, teda hovoríme o úrovni olympijských medailí, nie účasti, nie finále, ale medailí, tak tam má momentálne jediného atleta, Jakuba Vadlejcha, ktorý môže reálne pomýšľať na olympijskú medailu v Paríži, takže to je ten ťahák pre divákov. Má aj slavného trénera Jana Železného, ktorý bol ten, ktorý dokázal tak zaplniť štadión, že prakticky neboli potrebné zahraničné hviezdy, lebo všetci prišli na Železného. Takže takýto nejaký ťahák, že by si český fanúšik alebo možno aj fanúšik celkové športu, nielen atletiky, povedal, že idem na toho Vadlejcha, tak to ešte nám chýba, ale verme, že sa k tomu dopracujeme a napríklad ten olympijský úspech by tomu veľmi pomohol, alebo ďalšie úspechy. Je isté, že česká atletika produkuje veľa kvalitných atletov, aj na svetovej úrovni je to napokon jasne vidieť aj v tom, že v každej disciplíne, ktorú na Tetre usporiadame, a to kritériá sú prísne, máme zastúpenie českých atletov, ale nie je to ten moment obrovskej popularity mien, ktoré ste spomínali z minulosti, ako Kratochvílová, Fibingerová, Bugár a ďalšie veľké postavy. Vždycky, když se nějakému reprezentačnímu týmu nedaří, hokej, fotbal a další sporty,
tak se potom odborníci baví o tom, že by to mohlo být tím, že se nedaří budovat základnu od dětí. Že je problém už v dětských oddílech, v dětských klubech a že potom nerůstá kvalitní reprezentace. Já vím, že součástí tretry dokonce rok nebo o 2 díl, než existuje tetra, je čokoládová tetra. A vy jste mi před natáčením říkal, že ten zájem dětí o to zasoutěžit si spolu, zazávodit si, že je obrovský. Tak existuje teda dobrá generace, ze které by mohli vyrůst ti šampioni, o kterých mluvíme? Áno, česká atletika má každoročne na juniorských šampionátoch, či svetových, európskych, dorasteneckých, do 23 rokov, má medailové výstupy. Čiže to podhubie tých talentov tam je perfektné, je na čom stavať, je z čoho vychádzať, sú skvelí tréneri, je dostatok infraštruktúry, a to viem porovnať napríklad so Slovenskom, takže tam je to úplne jednoznačné. Akurát čo chýba, tak to je naozaj posúvať sa na tú najvyššiu svetovú úroveň. To, čo sme spomínali, že by to bol ten ťahák, že 10 000 divákov príde sa pozrieť na to meno, ktoré by ich pritiahlo. A také je momentálne len Vadlejch, ale ja verím, že z tej skupiny, ktorá tam bojuje, povedzme, o finále, alebo aj o semifinále na olympijských hrách, alebo o postup z kvalifikácie, že vždy sa podarí v nejakom čase, aby sa vypracovalo až na tú najvyššiu svetovú úroveň. Ale ďalší moment, ktorý je v atletike jednoznačne badateľný, je ten, že sa zvyšuje konkurencia zo všetkých svetadielov. Kedysi sme mali, že máme povedzme vrhačov len v Európe, ale dnes už tam pribúdajú aj zámorskí. Mali sme, že máme skokanov tiež asi len Európanov, možno sem tam nejaký Jamajčan, ale už prichádzajú z celého sveta. Čiže tá konkurencia v atletike a navyše aj v Európe. Krajiny, ktoré možno v minulosti neboli také silné, spomeniem Holandsko, Belgicko, nemali tam v širokej škále šampiónov, zrazu majú. Čiže každá krajina na tom pracuje, nehovoriac o Balkáne, ktorý sa tiež zlepšuje. Čiže je to dané aj tým, že konkurencia v atletike je oveľa širšia z pohľadu zastúpenia jednotlivých krajín a aj tá výkonnosť sa zvyšuje. Čiže je naozaj náročné držať s tým trend. Čím to je, že je to stále populárnější i v zemích, kde třeba atletika tolik netáhla? Je třeba v atletice obecně i více peněz, než bývalo, protože i peníze můžou být pro mnoho atletů důležité při rozhodování, kterému sportu se věnovat a co celý život profesionálně dělat. Jak to je? Áno, toto má viac rovín. Nedá sa jednoducho na túto otázku odpovedať. Je to istotne aj o ľuďoch, že povedzme holandský boom v šprintoch, ktorý sledujeme, je postavený čiastočne aj na jednej osobe, skvelého trénera, ktorý to dokázal všetko tak zmanéžovať, zorganizovať a nájsť tie talenty a motivovať ich, aby sa zlepšovali výkonnostne. Čiže je tam množstvo faktorov a spomínaná infraštruktúra tiež hrá úlohu, ale treba povedať, že povedzme na európskej úrovni našli si aj mnohé tie krajiny cestu, ako získať viac zdrojov z verejných financií na atletiku a plus aj od sponzorov. Čiže istotne sú to jednotlivé príbehy krajín, napríklad Nórsko, ďalšia taká krajina, ktorá mala bežcov. Vedeli sme, že sú tam skvelí bežci, lebo možno to má napojené na vytrvalostné disciplíny, sú dobré v lyžovaní, biatlone a tak ďalej. Ale teraz majú šprinterov, teraz majú technické disciplíny. A je to v tom, že tej atletike sa tam darí, sú tam verejné zdroje, ale aj sponzori, ktorí sú ochotní do toho investovať. Ale toto všetko do istej miery je aj v Českej republike. Naozaj treba mať správny nos na tie talenty, aby neodchádzali k iným športom, ale celkové, ak sa zamyslíme nad tým, a to môžem potvrdiť ako organizátor tej druhej najvyššej kategórie meetingov, tak v porovnaní s niektorými inými športami je tých peňazí menej v atletike. Keby sme zobrali tenis, golf, nehovoriac o profesionálnych kolektívnych športoch. Venujme sa len individuálnym športom v tejto debate. Ale zasa sú športy, ktoré sú na tom výrazne horšie, či gymnastika, plávanie a tak ďalej. Ale napríklad zjazdové lyžovanie je na veľkom zostupe z pohľadu svetového pohára. Tam sú vyššie odmeny ako v atletike. Čiže je to istá cesta a viem, že aj vedenie svetovej atletiky sa teraz snaží ako keby zmodernizovať atletiku, aby prilákala viac investorov, zdrojov, sponzorov a tak ďalej. Mě by hrozně zajímalo, jaké to je pořádat zlatou tretru, mít nějaký rozpočet a mít přání dostat sem takové a takové atlety. Co všechno v té alchymii hraje roli? Předpokládám, že tam u některých atletů, jako byl třeba Usain Bolt, který je tady na fotografii podepsané, musí hrát roli i nějaká náklonnost tomu místu. Že jsem tam třeba začínal, bylo mi tam dobře s těmi lidmi,
ale to je asi jenom střípek. Pak předpokládám, že ten atlet musí mít volno, musí mít zdravý, asi se platí, no určitě se platí nějaké startovné. Popište nám, jak funguje ten biznis, celý ten proces. Áno, sú atleti, o ktorých má meeting záujem, lebo vie, že títo atleti zvyšujú jednak prestíž a aj verme, že prilákajú divákov, záujem televízií, aj zahraničných, takže toto je celý ten ako keby komplex vecí, ktorý sa schádza a možno taká skupina atletov tvorí dnes 30 mien celosvetovo, istotne neviac. Lebo prejdete sa po ulici, poviete meno a 3 z 10 alebo 3 z 8 vám povedia, že ho poznajú. A keď ani jeden ho nepozná, tak ťažko na také meno nejaké vstupenky vypredáte, aj keď to môže byť atlet super výkonnosti svetovej. Čiže je to aj o istej charizme, ktorú mal Usain Bolt a tak ďalej. Ale ak by som sa mal vrátiť k tej vašej otázke detailnejšie, tak áno, svetové hviezdy si plánujú svoje programy, svoje štarty veľmi dopredu a tam je naozaj dôležité, aby ste mali s nimi priam osobný priateľský vzťah, čo sa nám vždy darilo. To bol príklad Usaina Bolta, ktorý si nevedel predstaviť, že by mal začať sezónu v Európe a nebolo by to v Ostrave. To už mal tak nejak zafixované a vždy sme hľadali ten správny termín, správnu disciplínu, aby sa mu to hodilo do toho programu. Podľa neho, presne. Vždy na začiatku, ale to si predstavte, že tretra sa koná väčšinou buď koncom mája alebo začiatkom júna a my sme toto vždy riešili v októbri, rok predtým. Možno aj skôr. Že kedy bude tretra, bude môcť prísť Bolt a tak ďalej. A my sme ho vlastne mali každý rok dohodnutého v tej ére, odkedy niečo znamenal. Ale dvakrát sa stalo, že kvôli zraneniu a iným príčinám neprišiel. Ale vždy sme ho mali dohodnutého. Takže naozaj tá celá éra jeho kariéry od roku, môžeme povedať, 2016 bola mapovaná tým, že sme mali o neho záujem. A naozaj to som zle povedal, 2016. To malo byť 2006. On byl vlastně takový ambasador tretry, dá se říct, že jo? Áno, áno. A mohli sme teda zaznamenať to, že bol tu najviac zo všetkých tých profesionálnych meetingov na celom svete. Aj keď ani zďaleka Ostrava nemôžeme povedať, že patrí k tým najbohatším meetingom, lebo predsa len podujatia Diamantovej ligy majú výrazne vyššie rozpočty. Pojďme i k těm rozpočtům, s kterými jste skončil právě teď. Můžete říct, kolik dneska stojí špičkový atlet, a aniž bychom jmenovali z té top 30, aby v Ostravě závodil? Tak to ťažko povedať, je to veľmi individuálne, ale určite sa bavíme v $10,000, treba povedať. Približne asi tak. Nie v 100,000, to je isté. Řekněte, kdo bude novým Boltem Zlaté tretry? Kdo jim je, nebo kdo by jim mohl být do budoucna? Tak bol by sme radi, keby taký existoval, lebo to by znamenalo, že vypredáme štadión a nemusíme sa tým zaoberať veľmi, že či sa nám to podarí alebo nie. Budeme mať istotu, že sa tak stane. Ja by som bol veľmi rád, keby takým Boltom bol Mondo Duplantis, aktuálne tiež dá sa povedať taký najpopulárnejší atlet sveta, minimálne v Európe istotne áno, ktorý posúva navyše svetové rekordy, čo u iných je naozaj veľmi výnimočná udalosť a uňho to máte prakticky na každom meetingu, keď sa mu podarí predrať tou postupnosťou výšok, až sa dostane k pokusom o svetový rekord minimálne, aj keď ho nevždy skočí samozrejme, ale minimálne tie pokusy ponúkne divákom, čo už je teda výnimočný zážitok. A on tiež už tú Ostravu má rád, veľmi sa mu páči, tak ako mnohým iným atletom, to, že z hotela si prejde pešo na štadión kedykoľvek. To je naozaj veľká devíza Zlatej tretry, predstavte si v Londýne alebo Paríži super meetingy Diamantovej ligy, ale cestujú tam skoro hodinu. Z hotela cez dopravné rôzne problémy a dlho to trvá, zápchy. Mnoho ale meetingov používa samozrejme policajnú eskortu už dnes, aby prešli čo najrýchlejšie s tými atletmi. V tomto sa to posúva, ale predsa len nie je to také komfortné, že si vyjdete von a už ste na štadióne. Takže toto majú radi a verím, že budeme aj u mnohých ďalších budovať takýto vzťah, aby sa nám vracali a samozrejme ale pozeráme sa aj na nové hviezdy a možné nové hviezdy, aby sme ich mali podchytené a takto, aby nám prišli na Zlatú tretru v budúcnosti. Kterým disciplínám a atletům vy letos nejvíce věříte, že by mohli udělat zajímavý výkon, přiblížit se k nějakým rekordům například? Tak musím povedať, že tento rok sme zvolili jednoznačnú stratégiu prezentácie tých mien a Zlatej tretry, že sme stavili na 3 veľké hviezdy svetovej atletiky.
Okrem Duplantisa je to výškar Gianmarco Tamberi z Talianska a ďalší Talian Marcel Jacobs, ktorý je olympijský víťaz na stovke. A veríme, že tieto tri mená sú takými veľkými lákadlami, že tú podstatnú časť divákov spolu aj s Jakubom Vadlejchom, ktorý bude mať súboj so svojím veľkým súperom Neerajom Choprom z Indie, čo je zasa olympijský víťaz. Takže toto sú ako keby 4 také momenty, ktoré by mali na 90% byť tými hlavnými lákadlami celej Zlatej tretry v roku 2024 a stavili sme teda na túto stratégiu 3 veľkých mien plus veľký český súboj Vadlejch versus Chopra a toto by malo prilákať, lebo naozaj je to výhodné aj z toho pohľadu, že sme sa zamerali na Európanov, ktorí majú ako keby ten svoj rozhodujúci strategický štart pred majstrovstvami Európy, ktoré sú v Ríme už v júni, čo je veľmi netradičný skorý termín pre majstrovstvá Európy, ale je to kvôli olympijským hrám takto. A práve tieto mená sú naozaj tie najväčšie, čo ponúka Európa a tešíme sa, že teda môžeme to takto postaviť na európskych atletoch. Pomerne veľkou roli u týchto venkovních mítingů hraje počasí. Máte domluveno, jak bude? Áno, toto je vec, ktorá je do istej miery záležitosťou, ktorá nás zamestnáva každý rok, aj keď ju vôbec nevieme ovplyvniť. Takže aj to, ako ste sa pýtali, je samozrejme s nadsadením brané. My proste robíme, čo môžeme, ale počasie nevieme zariadiť. Môžeme si len želať, aby vyšlo. Ostrava je v tomto naozaj nepredvídateľná, ale keďže možno mnohým a celkom oprávnene, ako keby to globálne oteplovanie vadí, tak Zlatej tretre nevadí, lebo sa zvyšuje šanca, že by mohlo byť teplejšie v Ostrave, keďže mali sme už aj ročníky, kde bolo veľmi chladno, mali sme ročníky, keď aj pršalo. A také ročníky, kde by bolo ideálne, nádherné letné teplo, musím uznať, že je pomenej. Na druhú stranu, tie disciplíny istotne tiež sa snažíme aj tak zostaviť a máme veľa technických, takže tam samozrejme, keď bol silný vietor, dážď, mokro, nám to komplikuje situáciu, ale mali sme napríklad, spomínam si rok 2015, veľmi skoro bola tretra, polovici mája a prišiel Bolt a zima bola hrozná a on sa mi potom priznal, že veľmi uvažoval, či vôbec má nastúpiť, lebo by riskoval zranenie a tak ďalej. Napokon to perfektne zvládol, zabehol. Nikto si nič nevšimol, že by mal nejaký problém. On nám to povedal až potom, že veľmi to zvažoval kvôli obavám, aby si v tom roku nepokazil celú sezónu zranením v chladnej Ostrave. Já vím, že vy k Usainu Boltovi máte poměrně blízko. Můžete říct, jak se má, co dělá teď, čemu se věnuje? Tak venuje sa stále svojim aktivitám rôznym, aj dá sa povedať sponzorským, lebo stále o neho záujem. Zúčastňuje sa rôznych aktivít. Nedávno som si všimol, že bude ambasádorom majstrovstiev sveta v krikete, čo je veľmi populárny šport inak na Jamajke. A rôzne iné aktivity. Je zaujímavé, že atletika si ho až tak nepodchytila z pohľadu Medzinárodnej federácie, že by sa im ho podarilo dostať ako hostia na majstrovstvá sveta. Veľa sa o tom hovorilo v Lani v Budapešti, majstrovstvá sveta, že by tam mal byť ako ambasádor, ako host, ale nebol. Proč sa to nestalo? Nejak sa nevedeli dohodnúť asi, ale on sám hovorí, že chce stále viac a viac chodiť na podujatia atletické, aby tam bol, aby to mohol sledovať, ale je stále zaneprázdnený, venuje sa istým aktivitám aj v hudbe, v showbiznise a stále má svojich sponzorov, ktorí ho neustále využívajú, takže jeho kalendár je neustále nabitý a ja môžem povedať jednu vec, že my stále máme v hlave plán jedného roka ho priviesť ako hostia znova na tretru. Radi by sme to uskutočnili, on sám sa tomu nebráni, len musíme nájsť nejaký správny termín, vhodne to napasovať a aby to malo celkové aj nejaký ďalší ešte zmysel, nielen teda, že príde, bude tu a odíde, ale musíme k tomu všetko vymyslieť a samozrejme bude to aj niečo stať, takže aj nad tým sa musíme zamyslieť, ako tie zdroje získať, aby sme ho zapojili do niečoho, do nejakého programu, možno do nejakej charity, bo to on má rád pomáha. Vidno to počas, povedzme, Vianočných sviatkov vždy obdarúva tam jamajské deti rôznym športovým oblečením, čo im nakúpi a tak ďalej. Čiže k tomuto má vzťah a v každom prípade by sme boli radi, keby sa nielen raz, ale možno aj viackrát postupne v budúcnosti vracal na tretru ako jej priateľ a hosť a osoba, ktorú by radi ľudia v Ostrave znova videli. Ať to není jenom o Boltovi, byť je mimořádně slavná osobnost v atletice. Řekněte,
pár jmen význačných, které už na tretře účinkovali a já vím, že za ty roky bylo mnoho a mnoho. Zkuste vybrat pár jmen slavných atletů, kteří se Ostravě představili a to možná lidé ani neví. A možná druhá část té otázky, jsou i atletická jména slavná, která jste strašně moc chtěli a už to třeba vypadalo, že by to mohlo klapnout, ale minuli se s tretrou a mrzí vás to? Tak keby som zobral tú aktuálnu atletickú sféru, tak tam prakticky všetci boli. Možno americký šprinter Noah Lyles niekedy v budúcnosti by mohol tiež zavítať na tretru, ale inak z tej celej plejady tu prakticky už skoro všetci boli. Keby sme sa zamysleli nad atletmi, ktorí tu boli v minulosti, ako aktívni účastníci, treba spomenúť, ja neviem, Haile Gebrselassie, Merlin Otejová, Hicham El Guerrouj, to všetko tu bolo, všetci možní rekordéri a čo ja si veľmi cením, že sa nám podarilo dotiahnuť aj niektoré SA z minulosti, ktoré ešte nemohli na tretre štartovať, lebo v tom čase, povedzme, tá doba nebola taká, že by americkí atleti chodili do východnej vtedy socialistickej Európy a tak ďalej. Tak z tohto pohľadu to bol najmä Carl Lewis, ktorý nikdy samozrejme na tretre neštartoval, ale bol potom ako host jedného sprievodného programu, ktorý súvisel s tretrou, ale treba povedať, že priamo ako keby na štadióne v Ostrave ešte Carl Lewis nikdy nebol, ale veľmi si cením napríklad to, že sa nám podarilo získať, prísť do Ostravy Boba Beamona svojho času. Istotne priaznivci vedia, o koho ide, 890, Mexiko 68 a na tom ročníku ešte bola, a to si veľmi ceníme a spomíname na to aj pani Viera Čáslavská prítomná, a stretli sa. Takže to boli dve veľké postavy 68., ktoré sa zrazu stretli na slávnostnom otvorení Zlatej tretry. Tak to si veľmi vážime, takéto počiny. A samozrejme Mike Powell, stále aktuálny svetový rekordér v skoku do diaľky, bol tiež ako host tretry a mnohé ďalšie osobnosti. Tam možno, čo troška snívame, že by sa podarilo ešte Edwina Mosesa, legendárneho bežca na 400 metrov prekážok, niekedy dotiahnuť na Zlatú tretru, ale aj z tých veľkých postav v minulosti, to, čo bolo možné aj zo zdravotného hľadiska, alebo vôbec hľadiska, či sú títo ľudia ešte k dispozícii, sa veľa toho darí a teší nás, že Zlatá tretra je naozaj takým miestom, kde sa stretávajú aj rôzne generácie a prichádza k rôznym zaujímavým symbiózam. Aj českí atleti celých tých plejad generácií a častokrát práve Zlatú tretru si volia ako miesto, kde sa oficiálne lúčia s tým svojim publikom, či už to robila Barbora Špotáková alebo mnohí ďalší atleti v minulosti, keď na Zlatej tretre Zuzana Hejnová, keď končili kariéru, tak naozaj považovali Zlatú tretru za to miesto, kde je vhodné sa rozlúčiť s českým publikom. A je někdo takový, kdo se minul s tretrou, jak jsem se ptal předtím? Protože bavili jsme se o tom, že to je alchymie, že musí řada faktorů musí sednout, aby se tady dostal. Je nějaké jméno, které vy byste hrozně moc chtěl, ale zatím se to nepodařilo a které třeba může se ještě podařit nebo už nemusí? Tak je množstvo tých mien ešte z minulosti, možno naozaj ten, ako som spomínal, z tých legend minulosti ako host Edwin Moses alebo ešte stále aj Carl Lewis môže byť aktuálny. A z tých aktívnych? A z tých aktívnych spomínal som Noaha Lylesa, šprintéra, ale väčšina ostatných už v Ostrave prakticky, keď sa tak nad tým zamyslím, naozaj tých hviezdnych mien všetci boli. Bol aj Warholm, bol Ingebrigtsen. Všetko tu boli. Aj šprinterok, možno Elaine Thompsonová, Hirahová, ktorá je olympijská víťazka na 100 a 200 metrov, lebo sa Shelly-Ann Fraserová, Pricerová, tu sme tu mali, keď zoberieme tie najlepšie štvorstovkárky. No a z tých úplne najaktuálnejších ešte treba spomenúť jedno meno a to je Sydney McLaughlinová, svetová rekordérka na 400 metrov prekážok, olympijská víťazka, tak tá tiež ešte v Ostrave nebola. Jak moc se v té době, za posledních 20 let, co jste u tretry, mění disciplíny, které na té tretře jsou? Vyvíjelo se to nějak, nebo to je pořád stejné? Ono sa to vyvíja. Sú tam práve, my sa snažíme byť v tomto taký flexibilní, že ponúkame každému niečo. Čiže mali by tam byť aj skvelé šprinty, aj dobré behy, či na stredné alebo dlhé vzdialenosti, výborné skoky a samozrejme aj vrhačské disciplíny, lebo tam je aj sila českej atletiky. A vždy sa snažíme v tom nájsť tú správnu symbiózu, ale jednou takou stálicou jeho doštepom, keďže v minulosti Jan Železný hádzal, teraz je ako keby šéf meetingu samozrejme, takže ten oštep nesmie nikdy chýbať. A my sa vždy snažíme nájsť aj nejakú takú disciplínu, kde by mohol byť možno prekonaný nejaký rekord. Troška improvizujeme, snažíme sa v tomto experimentovať a to sa nám darilo. Že sme zaznamenali rôzne rekordy, či na 300 metrov, alebo v iných v hodinovke disciplínach, alebo ešte keď začínal beh na 3000 metrov prekážok žien, tak jeden z prvých svetových rekordov padol práve v Ostrave. Čiže snažíme sa vždy jednu disciplínu nájsť, ktorá sa vymyká
tomu bežnému, povedal by som, štandardu a kde sa snažíme nejaký ten rekord divákom ponúknuť a väčšinou sa nám to vždy podarilo, aj keď vieme, že v atletike tieto veci sa nedajú úplne na 100% naplánovať. Predsa len je tam ľudský faktor, je tam forma, je tam počasie, ktoré nemusí na 100% spolupracovať. My to zmiňujeme po celou dobu toho rozhovoru. Diváci, novináři, média, všichni chtějí pokud možno špičkové výkony, ideálně nějaké rekordy. Vy se v atletice pohybujete přes 40 let, pokud se nepletu, jako aktivní závodník a potom jako manažer. Řekněte, a to je, předpokládám, asi častá novinářská otázka, asi nebudu v tom nějak speciální. Nicméně zeptám se, jak dlouho se ještě dají rekordy překonávat, protože víme, že ten sport se neskutečně vyvíjí, tréninkové metody, zapojují se země, jak jste říkal před chvílí, kde třeba atletika neměla tolik dřív tradici, snaží se do toho dávat víc peněz, trenérů, takže předpokládám, že to se neustále zvyšuje, ta konkurenceschopnost. Nicméně je to nekonečné, do nekonečna se ty rekordy budou překonávat. Áno, toto je otázka, ktorá sa objavuje často a smeruje často aj k aktuálnym svetovým rekordérom. Keďže som viacero takýchto mediálnych stretnutí zažil, tak ja si pomôžem odpoveďou od nich. Ako na to odpovedá Carl Lewis alebo Mike Powell, tí aktuálni rekordéri alebo bývalí rekordéri hovoria, že v tomto nie je žiadna hranica. Nikto si netrúfa povedať, že áno, tu sa to raz skončí. A vidíme to sami, že dnes, to je najnovší príklad tohtoročný, je svetový rekord v hode diskom ešte z éry 80. rokov, z éry Nemeckej demokratickej republiky, ktorý sme hovorili, že sa nedá prekonať. A prekonal ho tento rok litovský diskársky zázrak Mikolas Alekna, aj keď možno mu pomohol veľmi silný vietor a tak ďalej. Ale prekonal ho. Čiže kto si dnes trúfne povedať, že tento rekord sa nedá prekonať? Napríklad v guli žien sa hovorí, že naozaj tá súčasná generácia zaostáva vyše 2 metre, 2,5 metra za tým rekordom, že to sa nedá. Ale kto si trúfne povedať, že o pár rokov tu nebude nejaká guliarka, ktorá to dosiahne? Lebo hovorili sme aj o guli mužov, tak to nie. A dnes už Ryan Krauser ďaleko posunul rekord a ďalší sa približujú k 23 metrom. Takže a vidno aj ten príklad, že keď sa to podarí jednému, zrazu už sú tam aj ďalší. Už sa to posúva. Takže istotne tréningové metódy sa neustále vylepšujú. Neustále sa vylepšuje aj, povedali som, tá technická báza, kvalita tých zariadení, kvalita obuvy, to vidíme u behov, napríklad aký je obrovský boom zlepšení v maratóne, v bežeckých disciplínach. A treba povedať aj zásluhou kvalitnejších tretier, tam je samozrejme veľká diskusia, alebo bežeckej obuvy, čo je ešte v súlade s pravidlami, čo naozaj príliš pomáha, aj keď Medzinárodná federácia sa snaží v tom dodržiavať istý systém a isté hranice, kde už je jasné, že toto už je nad čiaru a toto ešte áno. Samozrejme veľa sa hovorí aj o vitamínoch, povolených podporných prostriedkoch, znova pripomínam, povolených, kde je tiež veľmi tenká hranica, kedy už to začína byť nepovolené a na každého niečo iné pôsobí a celkové sa zvyšuje aj kvalita života. Ja napríklad vidím isté percento úspešnosti norskej atletiky aj v tom, že je tam vysoká životná úroveň. Že mladé deti a mladí športovci žijú v kvalitných podmienkach a môžu sa venovať športu plne, možno, že je tam kvalitnejšie ovzdušie a všetko možné, čo s tým súvisí. Čiže ľudstvo sa má celkové lepšie, takže dá sa teda očakávať, že by malo aj byť lepšie v tom športe. Prirodzene na druhej strane zase vidíme, že mladá generácia v tých krajinách, kde sa majú veľmi dobre, menej športuje, je menej zdatná. Takže to sú všetko tie trendy, ktoré dnes vnímame a verím, že Zlatá Tretra svojím príkladom, že ponúka tie hviezdy, aby videli ich na vlastné oči tí, ktorí možno zvažujú, tak pôjdem si zabehať, pôjdem si zašportovať a pozrie si Duplantisa alebo nejakého bežca a povie si, tak toto si aj ja vyskúšam. Aj keď možno z neho nebude šampión, ale pre malé deti a pre talenty to môže byť motivácia. Ja chcem byť nový Vadlejch v oštepe alebo chcem byť nový Staněk v guli. To všetko sa dá. Když jste zmínil některé ty rekordy a některé už jsou fousaté, tak znamená, že jsou třeba z dob socialismu a některé byly opravdu překvapující a asi si nemůžeme dělat moc iluzí o tom, jak tehdy v tom, ale nejenom v tom socialistickém táboře fungoval doping. Myslíte si, že dneska je to s dopingem jinak, že už ta pravidla jsou přísnější, že už se nepovoleně dopuje méně? Istotne je to veľmi ťažký boj a vyhrávajú sa tam niektoré bitky, ale vojna to je dlhá cesta a súvisí to aj možno s charakterom človeka.
že vždy nájdeme niekde, či už je to šport, kultúra, politika, hoci kde, nejakú skupinu ľudí, ktorá sa snaží nejakou nečestnou cestou získať pre seba výhodu. A to isté je aj v športe. Takže myslieť si, že tu budeme mať krásny, čistý šport niekedy, je pravdepodobne ilúzia, lebo to by sme museli zmeniť charakter človeka a to asi sa nedá. Ale v každom prípade treba povedať to, že atletika je jedným z tých hlavných lídrov v boji proti dopingu v porovnaní s inými športami. Veľmi intenzívne sa venuje tomu, čo je najdôležitejšie, a to je nesúťažné testovanie. Teda testovanie v prípravnom období, lebo o to ide presne. Že ten, kto sa pripravuje na to vrcholné podujatie, sa snaží vtedy získať tú najlepšiu výkonnosť. A málo kto už dnes sa snaží mať nejakú výhodu priamo na súťaži. Tam skôr ide o tú výhodu, keď trénujete, aby ste mohli čo najkvalitnejšie trénovať. Tam vám to môže niekedy v niečom pomôcť. A istotne je to aj o tom, že dnes sa tie vzorky uchovávajú. A tak, ako sa vyvíjajú rôzne technologické možnosti aj v zdravotníctve, tak sa vyvíjajú aj možnosti analýzy látok a nájdenia látok do budúcnosti. Čiže preto sa uchovávajú vzorky z odberov a môžu sa analyzovať podľa tých pravidel, ako je to teraz nastavené 10 rokov dozadu. Takže prichádzajú ešte stále kauzy, povedzme, z olympijských hier v Londýne 2012, aj keď tam už tých 10 rokov ubehlo, ale ešte sa objavujú nejaké veci. Takže v tomto tí, čo podvádzajú, si nemôžu byť nikdy istí, ako sa im to ešte spätne môže vrátiť. Čiže to jasne nikto neodporúča a v každom prípade v atletike je stále veľa prípadov, ale mnohí hovoria, že ako keby bola atletika na tom najhoršie. Práve naopak, je na tom najlepšie. Lebo najviac testuje a najviac sa snaží proti tomu bojovať. Je tam samozrejme aj ten moment veľkého zásahu do súkromia tých športovcov, ktorí nepodvádzajú, lebo musia byť súčasťou systému tých nesúťažných kontrol, kde teda sa musí o nich vedieť, kde sú každý deň, každú hodinu. Prichádzajú o istú časť takej nezávislosti súkromia, to je pravda. Je to daň za tých, čo klamú, za tých nepoctivých, čo musia podstúpiť všetci tí atleti, ktorí to robia naozaj s úprimným presvedčením dosahovať čo najlepšiu výkonnosť povolenými metódami a prostriedkami. A isté, že objavia sa niekedy príklady, ktoré pôsobia veľmi nespravodlivo, pôsobia tým, že ako keby zasahovali príliš do súkromia atlétov, ale v takej dobe žijeme a momentálne nie je iná cesta ako naozaj prísnych kontrol a následných analýz nejakým spôsobom ukázať, že neoplatí sa podvádzať. Poměrně hodně se ve sportovních kruzích a nejenom v nich mluvilo o tom, zda povolit či nepovolit sportovcům z Ruska a Běloruska účast na olympiádě v Paříži. Nakonec to teda dopadlo tak, že tam budou závodit pod neutrální vlajkou. Jaký je váš názor na toto? Tak je to ťažká téma veľmi. V každom prípade je pravdou, že tá možnosť neutrálneho štartu je, ale nie vo všetkých športoch. V atletike napríklad táto možnosť neexistuje. Tam je to ale v súvislosti s vojnovým konfliktom, lebo ako priaznivci už si asi všimli atletiky, že tá ako keby dopingová kauza, tá už sa skončila. Tam už ruskí atleti nemajú žiadne bariéry, čiže toto už nie je problém, kvôli čomu štartovali ako neutrálni v Riu alebo v Tokiu. Ale dnes je tu otázka vojnového konfliktu, ktorý Medzinárodná atletická federácia vyhodnotila tak, ako vyhodnotila, čiže neumožní štart akýmkoľvek atletom z Ruska alebo Bieloruska na olympijských hrách. Je to podľa vás dobře? Je to otázka, ako s tým naložiť. V každom prípade videli sme napríklad aj po druhej svetovej vojne nemeckí športovci nemohli štartovať na olympijských hrách, kým sa veci nejakým spôsobom neutriasli, nedali dokopy. Čiže dá sa na to pozerať z rôznych hľadisk. Ak by sme brali individuálne osudy jednotlivých atletov, tak sa to môže zdať na prvý pohľad ako keby voči im nespravodlivé, veď oni nemôžu za ten režim svojej krajiny. Na druhej strane, keby sa od neho dištancovali, môžu mať s tým rôzne obrovské problémy. A to dištancovanie je práve jedna z podmienok účasti v rámci tej neutrality a v každom prípade neviem si predstaviť, že by mnohí športovci ruskí, ktorí sú členmi armádnych klubov, že by toto urobili. Ale to sa týka iných športov, nie atletiky. A na druhej strane zasa je tu záležitosť naozaj niečoho, čo je bezprecedentné, teda útok na inú krajinu, takže zase z toho pohľadu celkového sa s tým dá súhlasiť. Z pohľadu individuálnych osudov jednotlivých športovcov máte tendenciu
že teda by ste im aj umožnili ten štart, lebo však mnohých sme osobne poznali a mnohí aj štartovali v minulosti na Zlatej Tretre, či už výškárka Mária Lasickéne a tak ďalej. Čiže sú tam aj osobné priateľské vzťahy, ale žiaľ tá doba dospela tam, kde dospela a nedá sa s tým nič z tohto pohľadu urobiť, lebo Medzinárodná atletická federácia prijala takýto postoj, ktorý schválili všetky krajiny členské. Takže nie je tam nejaký rozpor a jednoducho ide sa touto cestou. Jasné, to je nespochybnitelné. Mě spíš zajímalo, jestli třeba vy se znáte osobně s některými ruskými atlety a jestli vnímáte to, že to jsou vlastně zmrhané generace díky tomu, co se vlastně děje v Rusku a na Ukrajině a tak. Áno, presne je to tak. Dobre ste to vystihli, veď mnohí z nich aj uvažujú, že teda už nemá zmysel, aby pokračovali v kariére. Napríklad Anželika Sidorovová, majsterka sveta, ešte z roku 2019 z Dohy, ako neutrálna vtedy vyhrala majstrovstvá sveta v skoku o žrdi. Medzi tým porodila a teraz už povedala, že nebude pokračovať v kariére, že nemá zmysel. Lebo si mysleli, či to náhodou sa nejak nepodarí vyriešiť, ale viete, čo je oproti tomu, čo sa tam deje, osud jedného konkrétneho športovca, žiaľ, to nikto neberie do úvahy, že celé generácie športovcov teraz nemôžu štartovať na tých svetových šampiónoch, aj keď na druhej strane vieme, že sú tam snahy, aktivity a asi sa to aj uskutoční, nejakých iných podujatí. Úplne nám to pripomína rok 84, že keď boli súťaže tzv. Družba pre športovcov, ktorí nemohli ísť do Los Angeles na olympijské hry, tiež z dôvodov politického rozhodnutia a celá generácia Jarmila Kratochvílová, Helena Fibingerová, Imre Bugár, všetci na to doplatili, lebo vtedy boli v tej skvelej forme po Helsinkách 83. Práve v tom 84. museli ísť na tú družbu. Spomíname si, muži to mali v Moskve, ženy v Prahe. Tam sa stretol celý ten tzv. Vtedajší socialistický tábor, ktorý bojkotoval olympijské hry v Los Angeles a teda podobné, ako dá sa povedať, podujatie chystá Rusko s nejakými spriateľenými krajinami, všešportové, niekedy v lete tiež, alebo možno začiatkom jesene. Uvidíme, čo to prinesie, ale v každom prípade atletika nejakým spôsobom už sa vyjadrila, že nepodporuje takéto podujatie. Vy jste už řekl, že Zlatá Tetra je druhým nejvyšším meetingem nebo kategorií meetingu. Mohlo by se někdy podařit, aby se stala tím úplně top, to znamená meetingem v rámci Diamantové ligy? No, poviem to tak trocha širšie. Má to niekoľko aspektov. Jeden aspekt je, samozrejme ten asi rozhodujúci je finančný, že by si to vyžadovalo možno strojnásobenie finančných prostriedkov a to je nereálne. Musíme povedať, na podmienky všetkých, ktorí pomáhajú Zlatej Tetre. Ja som aj menom organizátorov veľmi vďačný, že máme tú pomoc, ktorú máme, či už mesto Ostrava, Moravskoslezský kraj, Národná športová agentúra a ďalší sponzori. To je fantastické a nemáme proste možnosť ich tlačiť k tomu, aby to znásobili, tie podpory, čo by si vyžadovalo, lebo tam tie meetingy si to môžu dovoliť, ktoré sú v Diamantovej lige. Ale na druhej strane to má aj iný moment a to je moment istej nezávislosti a povedal by som aj slobody. Že v rámci Diamantovej ligy prichádza k striktnému aj termínovému plánovaniu meetingov, tak aby to všetko zapadalo a potom aj striktnému stanoveniu disciplín, ktoré musíte usporiadať. Tam každý ten organizátor dostáva počet disciplín, aj konkrétne disciplíny, ktoré musí usporiadať, aby to v tom celom seriáli každá disciplína mala istý počet, koľkokrát sa koná, aby tam bolo to bodovanie a tak ďalej. Čiže tomu by sme sa my museli úplne prispôsobiť. Neostal by nám priestor na disciplíny, kde sú práve dobrí českí atleti, lebo by sme museli výjsť v ústretí tomu celému systému a už vôbec by nám neostal priestor na tie naše experimentálne disciplíny, ktoré sa snažíme vždy ponúknuť. Ale je to na miske váh. Možno, keby sme boli v tom najvyššom leveli zasa, by aj niektorí tí partneri či inštitúcie boli ochotní niečo pridať, ale my si na to netrúfame. Vidíme, ako je situácia, netrúfame si o to žiadať. Organizačne a športovo nemáme žiadny problém byť na úrovni Diamantovej ligy. Napokon mnohí manažeri, atleti nám hovoria, prečo nie ste v Diamantovej lige? Veď ponúkate také podmienky pre nás, hotel blízko, toto všetko, starostlivosť, kvalita strávy, o všetko, čo sa snažíme. Aj samotné konanie podujatia je, dá sa povedať, na úrovni Diamantovej ligy, ale chýbajú tie ďalšie veci. A jedna taká malá vec, samozrejme, ktorú riešime každý rok a ktorú nie sme schopní vyriešiť aj ten život okolo, vieme, že to asi nevyrieši, to je to, že to letisko, ktoré je v Ostrave, samozrejme tam je minimum letov a musíme naozaj z veľkých vzdialeností dovážať atletov, či už je to Katovice, Krakov, prípadne Viedeň, Praha, to už je veľká komplikácia, aby sme atletov dovážali z pražského letiska. Čiže chýba nám samozrejme veľké letisko na blízku, ale snažíme sa to vynahradiť srdečnosťou a
tou starostlivosťou o atletov, ktorá je nadštandardná. Děkuji, že jste byl hostem našeho podcastu. Přeju vám úspěšný atletický meeting a hlavně plný stadion. Děkuji. Ďakujem pekne a teším sa na všetkých skvelých priaznivcov atletiky a zlatej tretry. Chcete počuní? Odebírejte nás na YouTube a poslouchejte nás všude, kde se poslouchají kvalitní podcasty.